srdečne vás vítam pri novej hre Milionár. No, v každom prípade základnou zmenou v pravidlách Hviezdneho milionára je princíp, že nebudú súťažiť jednotlivci, ale 5-členný tím, v rámci ktorého každý sám podľa svojich schopností uzná, kedy hru opustí a prenechajú ďalšiemu. Ale vy ešte stále nepoznáte ten tím. Myslím si, že ho pokojne môžeme nazvať Dream Teamom, pretože sa v ňom okrem známych malého Mirka a Lásla Komárom objavia aj tri najinteligentnejšie osobnosti, ktoré sa v známom IQ teste umiestnili na prvých troch miestach. Teda Pavol Hamel, Andy Kraus a Pavel Traubner. Dámy a páni, máme pripravenú aj náhradničku. V zákulisí bude čakať pani Mária Bystrá. Dámy a páni, ako prvý súťažiaci medzi nás prichádza Láslo Komárom. Tak Martin Nikotinsu síce nie je, ale vy ste si do hľadiska priniesli podporu. Však, kto to je? Veľmi som nechcel, ale držala jak kliešte. Moja svokra. Aha. No, ukáž sa trošku, ne? Však postav, ne? Ukáž zuby, jak otváraš pivo. Ste pripravení? Áno, môžeme ísť. Výborne. Takže dámy a páni, začíname Hviezdneho milionára. Kto napísal báseň Marína? Možnosti sú takéto. Sládkovič, Karadžič, Radivojevič, Miloševič. Oha, no tak toto bude ťažké. Láslo, počúvajte, je tam ešte taká novinka, že priateľ na miesto moderátora. To by sa mi celkom hodilo, aby som zatiaľ našla nikotín. Aha, že on príde ako miesto teba. Tak, aha. Tak, ja tak, odídem a... Tak nech príde František Stromokocúr. Privítajte teda Františka Stromokocúra. Dobrý večer. Tak nech sa páči, pán František, toto je vaše miesto. Tuto, hej. Áno, tak idem sem teda. Dobrý večer. No. No a aby som vás teda trošku uviedla do momentálnej situácie, hádate autora básne Marína. No. A vy súťažiacemu nesmiete povedať správnu odpoveď, môžete len naznačiť. Naznačiť. No. Bude ťažké. Zvládneme. Ako by som ti to... No. Čo robí? Zmrzlinár. To by mohol byť Miloševič, ne? Juhoš dojaký. Ale, ne? Čo? Ale, ne? Nie. Ja neviem, ako by som čo? K tomu došiel na značiť. Kašli na to, počúvaj. Takto. Skús zarecitovať kúsok, áno? Aha. Ja možno spomeniem, však mali sme tieto veci v škole. No, áno. Áno. No tak, to veľmi rád. Áno. Pretože Marína, to je moja obľúbená báseň. Však? Áno. Taká ľubozvučná. Koľko? Prepáč. Čokoľko? Nevieš, čo to je ľubozvučný? Ľubozvučný? No. Čo by som nevedel? Máme takých mladých somsedov, áno, tí, keď ľúbia, zvučí celý panelák. No dobre, na čo ich nenecháš, no? Však ja ich nechám, len manželka potom otravuje stále. Aj tak? No. No takto, poď. Začni. Začnem rovno, hej? Áno. Ježiš, svokra. Aj, zlevo. Ale to si mal povedať, že tu bude. Počúvaj, nemôžeš presadnúť, tak to však nemôže, on potom takto a nie. Ne. Ne, ale ona už keď sadne... Počúvaj, ona už keď sadne, už nepostaví. To už je koniec. Ne. Nekúkaj na ňu. Ani ja nekúkam. Poď. No. Otoč sa. No čo robí? No. Marína moja. No, asi stavá dom. Prečo? Nie, však Arína moja, nie? To aj moja žena stále ma otravuje, lebo že zapka tá Arína, že mám to ísť opraviť, áno, mám s tým asi problémov aj tento, no ale však nebudem to opravovať, nie? Lebo však keď neprší, tak na čo? No, a keď prší? Že nebudem liest na strechu, keď prší, čo som zbláznil. No. Dobre, to je jedno, ale veď ma počúvaj, ja nehovorím Arína moja. Ale Marína. Jo, Marína, no, aha, jak to je, tá ona. Meno jeho milej. Jasné. A tak sa volá aj celá báseň, nie? Jasné, no. Jasné, jak tá sušienka, viem, áno. Aká? Marína, nie, také sušienky ja, sú, než. Dobre, no, kváru, nechaj tu, tak idem ďalej, dobre? Áno, poď. Marína moja, hej. Ike. Tak sme my,
Ako tie božie plamene. Ištenem, horí. Áno, už im horí tá stará strecha, áno. A ona, tá Marina, tam je hore na tej streche a kričí pomoc, pomoc. A on sa stará o Rínu. Jasné, dramatik, už veľce dobre. Laso, vieš čo, ja už nemám na toto nervy. Nie, tak čo teraz? Ako by som ti to vysvetlil? Jaj, už viem. Áno. Počúvaj ma. Keď som bol tvojmu synovi Gergejovi na Stužkovej. Áno. No, pamätáš sa? No, spomínam, áno. No, tak toto, no však ja viem. No. Však tam si tancoval celý večer s mojím manželkom, áno. No. A hovoril si jej, že ten môj syn Gerge, že on je dobráčisko. A za tie 4-5, že môže tá svinia jeho triedna. No. Spomínam. Čo by som pre tvojho syna neurobil? Áno, akurát, že to nebola moja manželka, ale tá triedna. No, ale nevaj. Hej? Mm-hmm. No, to už je jedno teraz. No, ale nejde o to. Čo? Ale... No kde bola tá Stužková? Ja, kde? Sládkovičové. Treba ti to? Nie, alebo... Čo máš dokom? Čo robíš? No, kde bola? Sládkovič... Sládkovič... Sládkovič! Tak omylom nám tu niekto spustil záverečný víťazný jingle, ale nevadí, ja verím, že sa k nemu dnes určite dopracujeme. Poďme však ďalej. Na ďalšiu otázku bude odpovedať človek, ktorý v IQ teste skončil na 3. mieste. Dámy a páni, prichádza Paľo Hamel. Paľo Hamel v IQ teste skončil s hodnotou 130. A jeho koníčkom patrí, mám tu snowboard, kickbox a vašim hudobným vzorom je Justin Timberlake. No, ale aj Britney je dobrá, Britney je dobrá. Áno, isté. No, ideme na to, hráme hru Hviezdny milionár. Áno, už to tu mám, je to naozaj veľmi ľahučká otázka. Botanický výraz pre asimilujúci listový zelený orgán nižších rastlín je po A. Filoxéra, po B. Filotaxia, po C. Filódium, po D. Filoid. Tak toto náhodou viem. Háčko to nebude, počúvate, lebo filoxéra je grécky výraz, ktorý sa používa vo vinohradníctve na označenie vínokaza. Ten škodca viniča vyciciava šťavu z koreňov. Bčko to tiež nemôže byť, lebo filotaxia je náuka o zákonitom usporiadaní listov na osy. Jasné? Cčko je tiež blbosť, lebo filódium je listová stopka, ktorá sa listovite rozšírila a prevzala funkciu kvetu alebo... čepele, ktorá zanikla. Čiže tam zostáva Dčko a to je správne, lebo botanický výraz pre asimilujúci listový zelený orgán nižších rastlín je skutočne filoid. Áno. No tak... Označíme teda D a uvidíme. No tak... Áno, ako som predpokladal, ľahučká otázka. A Paľo Hamel ju samozrejme bez zaváhania zvládol. Je to naozaj D, filoid. Tak predpokladám, pán Hamel, že idete ďalej, nie? Nie, som spokojný sám so sebou, ale tam sa trošku zaváhal. Som nevedel, či kvet to je, alebo ten list, tá čepel. Viete čo? Nepôjdem ďalej, to si nemôžeme dovoliť. Áno, no tak... Pošleme niekoho... toho ďalšieho týmu, tá ďalšieho z toho nášho týmu. Dobre, no tak my sa poďakujeme teda, to bol Paľo Hamel. Ďakujeme.
Máme teda za sebou tri súťažné otázky a tri správne odpovede. Na tú štvrtú otázku príde odpovedať malý Mirko. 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 Haló. Mirko. Ale nie. Ale to je jedno. Dobre, Mirko, no tak poď, tu si sadni do horúceho kresla. Ideš súťažiť. Tak. No. Výborne. Mirko. Takže skôr ako začneme... Čo? Tam máš nejakú hru si natiahlo, alebo čo tam je? Nie? Tak. Skôr ako si ťa vyskúšame... Tak si ťa najprv trošku predstavíme. Mirko má 12 rokov, je žiakom 3. B triedy. Matka Zuzana, otec po A Jozef Hrablička, po B... Po B Igor Posedlík, po C Gojko Miletič, po D George Clooney. V kolektíve je obľúbený, a to najmä vtedy, keď je ozbrojený. Najväčší úspech, jednotka z poloročnej písomky z matematiky. Momentálne je vyšetrovaný v súvislosti so záhadným úmrtím predsedu 3. B triedy Miloša V, ktoré sa udialo počas poloročnej písomky z matematiky. Mirko, čo nám k tomu povieš? Bez právnika nič. Ale tak, niečo by si nám mohol povedať, aspoň nejakú básničku alebo niečo. Jo, mám novú teraz. No, tak to mi napísal radi. Môj spolužiak, ano. Aby som ju tu povedal. No tak poď. Sú dve. Tak tú slušnejšiu. No. Tak no. Si vyber. No. O vtácikovi. No to... Som sa obával, no. Eteľ! Vtáčik svetom! Zasiahli ho gulometom. Letel vtáčik dole na mínové pole. A tam cej od radosti rozhadzuje vnútornosti. Oh. Yes. Yes. Dobre, Mirko, no tak krásne to bolo, ale tak nám ešte porozprávaj, čo máš nové. Čo? Čo? Čo máš nové, mi povedz. Aj. No tak, nové. Boli sme so školou na exkúzii na stavbe. Áno. No, a jeden ujo spadol z vesenia. Iha, asi nedodržal bezpečnosť práce. Nepovedal by som. No. Tak bol možno opitý. Nezdá sa mi. No tak potom čo? Tak, ale vieš, čo je zaujímavé? Že poznal môjho otecka. No to si... No že to... sa s ním hral na naháňačku. No to si ako prišiel na to? No lebo tesne predtým, ako spadol... Tak na mňa zakričal, chlapče, otca ti naháňam, netlas tým lesením. No, dobre, Mirko, tak vieš čo, ja neviem, novoročný záväzok nejaký, dal si také predstavzatie nejaké, čo? No, že budem robiť zvieratkám radosť. No, a už si aj urobil nejakému zvieratku radosť? Našej mačke. Hej, no, som ju chytil za chvost a 5 minút som s ňou točil nad hlavou. No, áno, tak neviem, či mala mačička radosť, čo? Mala! Hej? Vieš, akú mala radosť, keď som prestal? Ja, áno. To hej. No tak radšej mi povedz, Mirko, v škole, čo je nové. Čo? Učiteľka je v nemocnici. No, bol si ju pozrieť? Bol som ju pozrieť. Je to vážne? Beznádejné. To ma mrzí.
No, bez nádeje. Bez nádeje. Tak to je smola. No, no. Je, no. Zajtra sa ma vráti do školy. Mirko. Už mám toho ale dosť. Sadni si na miesto a ideme súťažiť. Poďme. A ešte som dostal petovku. Z čoho? Spí od opisu. Áno, čo si nevedel? Nevedel som, čím je pokryté telo husy. No, čo si povedal? Mikroténovým sáčkom. Ale... Mirko, ale už mám teraz toho naozaj dosť. Tam si chod sadnúť a ideme súťažiť. No, tak. Priprav sa. Nie, že to tu pokazí všetkým. Čo teraz tam robíš, prosím ťa pekne? Musím si vytiahnuť. Čo? Je to... Ježiš, tu je. Vypadla zajacia babka. Jaj. No, kujem. Veď šťastie. Jasné. Dobre, Mirko, tak. To vydá. Fajerka, Marienka, veď úžasné, no. Ešte spolu. Tak, dobre. Sústreďme sa, Mirko. My hráme hru. No. Pokrstil. Tak, dobre. Sústreďme sa. No, zbohom. Tak. Hráme hru. Hviezdny milionár. Mirko, sústreď sa. Otázka znie takto. Aká je chemická značka zlata? Po A SN, po B PB, po C AU, po D BE. No, SN, to je snina. PB, to je Považská Bystrica. No, Mirko, ty nemáš hovoriť ešpezetky. Au, neviem, čo je. Ale Mirko, počuješ ťa, čo ti hovorím, sústreď sa. To je Bešiňová. Mirko! Čo? Prečo sa nesústredíš? Sa sústredím! Áno, tak mi zopakuj moju poslednú vetu. Mirko, prečo sa nesústredíš? Ale Mirko! Už ma nešli, lebo ti tak už švihnem jednu. No. Tak sa sústreď a okamžite mi pekne povedz, aké je chemické značenie pre zlato. Au! Hovoríš au. Dobre, takže skúsime C, A, U. Sadni si. Či je to správne? To sa dozvieme po reklame. Teraz nie je Martin, teraz nie je reklama. Vždy chodí. No dobre, tak, tak si to povieme rovno. Áno, je to správne. Získal si štvrtý bod pre svoj tím. Sme v polovičke našej úžasnej show a tak si myslím, že si všetci zaslúžime trošku oddychu a preto poprosím moju kolegyňu Siu, aby urobila krátke interview so skupinou Krímeš. Bratia Kuťa Fájovci sú teda opäť našimi hostiami. Povedzte nám, o čom nám budete spievať dnes? Jo, opýtom, brato. Kečo to, mičo to, inekeš, orešte. Orešt. Orešt. Počkajte, a prečo sedel? Mier, čučule. Fáje lába. Boleli ho nohy, preto sedel. Dobre, ale tak prečo ho zavreli však? Aha, mier, justícijo, milícijo, horabín, bu, bu, bu. Aniko, bonzálny. Aha, Aniko, jeho žena ho nabonzovala, áno. Hoďom bol, tkyčoda. Aniko, erotikuš, sadomaso. Aha, tak Aniko najprv od neho chcela sadomaso, áno. Fakla. Aniko. Fantomas. Fantomas, igen. Od fakle chytili jej vlasy a dohola, áno. Jasné. Milícia, harabín, jeden rok.
výchovno-nápravný. Igen, no, aha, to ste rozumeli. Takže to sme rozumeli a predpokladám, že o tom bude aj vaša pieseň. Aha, igen, kýčo tam ičo za originális verziu? Meký šbírka ako obrázok. Igen, iš slovákiš verziu? Tvrdý šbírka ako obrázok. Nech sa páči, skupina Krímeš. Najkrajšie si, keď češeš tvoje dlhé vlasy, pred rokom ti zhoreli a ja som musel hasiť. Žandárom si klamala, že ja som faklu pasil a ja som len včera vrátil domov z basy. Najkrajšie si, keď sa trošku potkneš opitá, o ten kameň, keď sa ťuknú tvoje kopitá. Sám som ho tam vytrepal a dal ho pred schody, možno sa zastavíš až na prvom poschodí. Najkrajšie si, keď dávaš červený rúž na pery, keď sa potom natešená tresneš hlavou do dverí. Trošku som ti pomohol, aké sú dnes pomery, že som ti to spravil, ja ti ťažko dám to umerí. Najkrajšie si, keď vyfúkaš fénom hlavu, je to dobrá mašinka, ja mal som na to zľavu. Ešte jeden dobrý fórik mám pre teba zhovaný, zopnutý fen poteší, keď budeš kúpať vo vani. Na každý deň mám prekvapení pár, stále krajšiu tvár, kde nestretám. Na každý deň mám prekvapení pár, stále krajšiu tvár, kde nestretám. Najkrajšia si, keď si dávaš dole tvoju blúzu, dávno som už nekúkal na takú strašnú hrúzu. Vlase som ja tešil, že mi budeš robiť múzu, teraz radšej vochám hlavu svoju domotúzu. Najkrajšia si, moja milá, keď vrtiš veľkým zadkom, vtedy ma tak čudne pichá hore pod lopatkom. Je to veľmi erotikuš, často sa to stáva, škoda, že ťa každý večer bolí tvoja hlava. Najkrajšia si, kyčiláňka, keď si není doma, keď ťa trochu vyfackám a pošlem do paroma. Vtedy ku mne nasťahujú všetci kamaráti, má to ale jeden háčik, ráno sa vždy vrátiš. Najkrajšia si, kyčiláňka, keď mi dávaš s Bohom, keď ťa z okna môžem trafiť starým lesným rohom. Ty si mala veľa rečí, veľa otázok, a tak som ťa zmalovala vždy ako obrázok. Na každý deň mám prekvapení pár, stále krajšiu tvár, kde nestretám. Na každý deň mám prekvapení pár, stále krajšiu tvár, kde nestretám. Na každý deň mám prekvapení pár, stále krajšiu tvár, kde nestretám. To bol bravúrny výkon skupiny Krímeš, no a my pokračujeme Hviezdno milionárovi a zdá sa, že naďalej so mnou, pretože keď Martin Nikotín zistil, že bratia Kuťafájovci si so sebou priviedli aj fanklub, zložený zväčša z 13-ročných pubertiačok, tak neodolal. Takže na moment opäť zaujmem jeho miesto ja, pretože o 5. bod pre svoj tím sa bude pokúšať človek, ktorý v IQ teste skončil na mieste číslo 2, Andy Kraus. O Andym môžeme povedať to, aby sme si ťa, tak ako všetkých ostatných, predstavili, že má 36 rokov, má syna a medzi jeho záľuby patrí vystrihovanie si obrázkov z pánskych časopisov. Môžeš byť aj konkrétnejší, z ktorých konkrétne? Radšej nie. V každom prípade môžeme ešte spomenúť, že jeho idolmi sú Pamela Anderson, Olivia de Treville a Paula Wild. Do hľadiska si predpokladám, ale priviedol milovanú manželku. Nie. Priviedol som si svoju kolegyňu z... Aha. No to je jedno. Aha. No, podstatné je, aby si bol pripravený na 5. otázku. Takže môžeme? Ale iste. Výborne, takže dámy a páni, hráme hru Hviezdny milionár. No,
Takže pre teba otázka. Ako sa volal prvý kozmonaut vo vesmíre? A možnosti sú takéto. Potemkin, Rasputin, Gagarin, alebo možnosť D, Frodo. Áno, no tak. Myslím, že tu naozaj netreba nejak veľmi zaváhať. Toto je dosť taká jednoznačná otázka, taká rozbehová, by som povedal. Takže myslím, že kľudne si ju môžeš tam začerknúť. Možno. Pardon. Áno, nech sa páči, ponúkni sa vodička. Nie to bude. Pokojne preglkni, len kľud, všetko pomaličky, s rozvahou. Nie, nie. A som pokojne, len musím sa napiť trošku, prepáč. Aha, jasne. No. Môžem tvoj poháriť. Nech sa páči, ja poprosím asistentku, aby priniesla ďalší pohár vody pre Andyho Krausa. Predsa len, no tak... Ide o veľa peňazí, takže nechcel by som nejak zbrklo sa rozhodnúť. Keď si tie otázky pozerám, no... Takto sa na to pozrieme, no tak Rasputin to nebude asi, lebo to je ruský prezident. Potom tu máme Potemkin, Gagarin, Frodo, no. Tak to je ťažké, lebo tak to sú všetko kozmonauti, že? Otázka teraz znie... Už som na rade! Ale... Nie, pani Mária, vy vidíte, že sa sústredím, veď ja hrám teraz. No ja len, že to bolo také ticho. Nie, tak ja tak... myslím, že už mám prísť. Ja sa sústredím, áno, no. Takže vás poprosím, ste vypadli, láskavo. No, no dobre, dobre. Inteligent. No, choď už. No. Takže ešte raz, ktorý z týchto troch kozmonautom tam bol prvý? No, tak, tak, tak. No úplne prvý bol ten pes. Šarik, hej, tak. Ale my chceme ako človeka kozmonauta tu na... Však práve. Áno. A tak myslím, že žolíkov ešte máme dosť, tak by sme skúsili nejakého. Tak čo, 50 na 50? Skúsme. Tak skúsme. Pre Andyho Krausa žolíka 50 na 50. To som vedel. Frodo Gagarin, no. Presne som vedel, že tieto dve možnosti tam ostanú. To som tak typoval. Tieto, jeden z týchto dvoch to bude, no. Ajajajajajaj, no čo to... Tak už môžem! Ale... Pani Mária, ma neštvite, prosím vás, pekne, lebo keď to tu poseriem, tak už vôbec nemusíte chodiť potom. No tak len, aby si sa naozaj nepototo. No, poďme. Hviezda. Ale prestaňte už, pani Mária, zmiznite. A znervozňujete. Poprosíme ďalšiu vodičku, slečna. Ano. Takže Frodo alebo Gagarin, no? Báborať. Prosím? C. C. Ah, C. C vitamín. To mi vždycky zaberie aj teraz. Hop. Sú tie virózy všelijaké, takže ja si to dávam a to mi robí veľmi dobre. Ja som vlastne celú zimu takto sa precečkoval a veľmi by to ako dobre robilo. Jasné. Som počul, že aj na tú inteligenciu to akože veľmi dobre vplýva. No, tak dajme toho Gagarina. C, Gagarina? Označme. Počkaj! Frodo. Takže Frodo, Dčko, áno, definitívne. Neviem, trošku mi treba aj čurať, takže som z toho taký... nervózny celý. A tak dúfam, že ma nezabijú ostatní, no tak... Takže? Tak dajme toho Gagarina, dajme toho Gagarina. Dobre, takže označím C, Gagarin. No a či sa hra pre váš tím, hviezdny tím končí alebo nie, to sa dozvieme po reklame. Milý Andy, prvým kozmonautom vo vesmíre bol... Povedal si Gagarin? A máš pravdu! Na
Náš hviezdny tím už zdolal piatu prekážku. Avšak dobrá správa, príde odpovedať víťaz IQ testu, pán Pavel Traubner. Dobrý večer, pán moderátor. Áno, dobrý večer. Dobrý večer, no tak ale moment. Mal tu byť pán Traubner, viete? No, bohužiaľ sa nedostavil, tak poslali mňa. No akože nedostavil, ja som s ním hovoril pred hodinou a povedal, že tú zodpovednosť na seba berie on a že chce odpovedať na posledné tri otázky. No tak mu asi do toho niečo prišlo. Tak to sa mi nejak nezdá, ale... Čo, ale poďme, zlatý, poď. No, tu si, zatkaj pekne to moderuj. No, tak. Dobre teda, osude celého hviezdneho týmu, teda rozhodne pani Mária. Najprv si vás však predstavíme. Pani Mária má 58 rokov. To máte preklep. 48. No tak to máte asi preklep vy v občianskom, lebo ja ho tu mám ofotený. Jaj? No a čo tam máš ďalej, ukáž? Záľuby. Záľuby, nie? No tak daj. No tak záľuby. Lúštenie krížoviek, to sa vám dnes určite hodí. Už ste niečo vďaka lúšteniu vyhrali? Áno, predplatné časopisu Včielka. Áno. Áno. Koho ste si, pani Mária, priviedli so sebou? Mamičku. Áno. No, áno. Ona už nepočuje. Teraz už naozaj hráme hviezdneho milionára. Čo je toto? To, no. Preboha, to mi nerobte toto. Pardon. Však som skoro skoloritovala. Chceli ste povedať skolabovala. Chcela, ale mi to nevyšlo. Jasné. No, máme tu trošku také technické problémy. Mala ísť teraz taká dramatická hudba. Pán režisér, prosím vás, čo je s tým? Máme s tým nejaký problém, musíme ísť bez toho Martinko. Tak ale bez toho to nie je ona, pani Mária, že? To musíme nejakú hudbu, tak ako by sme to... Tak, pán Hamel, prosím vás pekne, môžete na chvíľočku? Ježiš, Hamel! Dobre. Dobre večer. Súťažiaca pani Mária, veď vy sa vlastne poznáte. Dobrý večer, pán Hamel. Áno. Ja som veľmi rada, že môžem byť členka vášho týmu. Áno, toto máte trvalý jav. Áno. Ja vás veľmi rada počúvam. Áno. Aj s mamičkou? Áno. No, ona vás moc nepočúva. Áno. My máme všetky vaše CDčka. No. Napálené. Áno, no. Dobre. Dobre. No. Už si sadnite, pani Mária. Ja som z toho celá vzrušená. Áno. Je to aj trošku vidno, tak sa upokojte, hej. No. Áno. Pán Hamel, ja som vás zavolal, máme nejaké problémy technické. Potreboval by som takú dramatickú hudbu, že by ste nám... Áno, na jednom tóne. Áno, toto bude výborné. Dobre, tak keď vám poviem potom. Dobre, takže sústreďme sa. Ideme na to. Pani Mária, otázka, ako sa volal rímsky cisár, ktorý údajne podpálil Rím? Áno? No. Tak ale to je dosť ťažké, toto. Áno, tak pre vás, pani Mária, veď... Vy ste skoro jeho rovesnička, takže... Taký mladý, ja už podpálil Rím. Ale... Dobre, tak dám vám možnosti. Po A. Nemo. Po B. Nero. Po C. Neptún. Po D. Nemtudom. No... Tak ja, viete čo? Ja si myslím, že to môže byť ten Nemo. Prečo myslíte? Tak po celom meste sú plagáty, že hľadá sa Nemo. Nie? To asi, že podpálil ten Rím. Áno, tak no? Má to logiku určite, ale skúste ešte porozmýšľať radšej, no. No, tak ja neviem. Žolika. Nemám žiadneho? Máte jedného špeciálneho? Áno. Nepriateľ na telefóne. No. Skúsime? Tak si ho prosím. Dobre, skúšame Žolíka, nepriateľ na telefóne, už ho vytáčame. Áno.
Haló? Haló, je tam niekto? No ale však to je kudláčik, môj manžel, on kokce. Áno, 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 áno. My vieme, pani Mária, takže nech sa páči, máte vašich 30 sekúnd. Tak počúvaj, ty debil. Ktorý cisár podpálil Rím? Nemo, Nero, Neptún alebo Nemtudom? Ne. Ide na to dobre? Ne. No tak ale, tak čo? No tak, Nero. Tak sa vykokci už, no. Povedal Nero niečo. Nerozumel som. Dáme teda to Bčko? Čo? No, či dáme to Bčko? Bčko? Toho Nera, teda. A to je ako správne? To ja samozrejme neviem. No tak a prečo mi to núkate? Nie? Ja vám to nenúkam. No, tak ale... mňa upozorňovali, že ma budete lákať. Vy chcete, aby som dala Bčko? Lebo si myslíte, že vám uverím, že je to správne. Ale to môže byť nesprávne. Lenže vy viete, že ma na vás upozorňovali a preto ma možno lákate na správnu odpoveď, lebo si myslíte, že ju zdám inú. Lenže ja viem, že vy viete, áno, že ma na vás upozorňovali a preto mi naozaj dávate správnu odpoveď a ja ju teda dám, ale som vás dostala. B. No tak... či ste ma naozaj dostali, to sa dozvieme po reklame. Doriči Martin, žiadna reklama. Vždy bola. Tak ja vám to rovno poviem. Je to správne! Výborné, pani Mária. Mária, pokoj, áno. Ja si myslím, ako sa tak na vás pozerám, pani Mária, že pred poslednou otázkou si zaslúžime všetci malý oddych. Pán Hamel, čo keby ste nám zaspievali niečo pekné? Ježiš, áno, Hamel, mama po... Ja nepočúvam. No, prosím vás, keby ste zahrali tú, palinko, tú medulienku. Medulienka je moja láska. Nie, tu nie. Ja som myslel takú tú, vieš, ja som si pripravil aj text na to. Tú, čo spievaš s tou skupinou Radiátor. Aha. No dobré, ale máš nejaký text tomu, lebo ja to veľmi... Mám. Aha, no máš? Tak... Všetko, čo chcem, a v očiach šťastný smiech, a vlasy ako mechom udreté. Mám peknú pyžamu, nepustím ťa z divánu, mám šatňu, čo sa dobre zamyká. Tiež mám na to chuť, no nesmieš zabudnúť, že divák čaká, či vyhráš milión. To jediné, čo mi tu vadí, že nestíneme to, čo nás baví, že nestíneme pekné veci samé, keď si čas uteká. Som divožienka. Je divožienka. Je divo žienka. Je tak stavaná, že aj kňaz by sa váhal a v duchu by preklínal celý pád. Keď sa nakloním a bok mi zavlním, dostanem infarkt, hneď ma zatočí. To jediné, čo mi tu vadí,
že nestihneme to, čo nás baví, že nestihneme pekné veci samé, keď si čas uniká. Som divožienka, to jediné, čo mi tu vadí, že nestihneme to, čo nás baví, že nestihneme pekné veci samé, keď si čas uteká. Divožienka, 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 divožienka. Pani Mária, poprosím vás, zavrite oči, ide jingle. Ježi, áno. Pozor. Dobre, pani Mária, môžete? Výborne. Ideme na poslednú otázku a tá znie... Prepáčte, máme tu nejaké problémy. Pani Mária. Pani Mária. Pani Mária. Čo je? Kde som? Ste v hre Hviezdny milionár. Sadkajte si. No, tak. Ja sa vám v mene nášho štábu ospravedlňujem, ale hádam to. Zvládneme. No, kto to je? Pani Mária. Ako sa volal herec, ktorý stvárnil hlavnú postavu vo filme Vtáky v trni? Dáme vám radšej 4 možnosti. Áno, takže ten herec sa volal po A. Al Pacino. Po B. Robin Williams. Po C. Richard Chamberlain. Po D. Jožo Pročko. No, tak ja som myslela, že to bude ťažšie na záver, nie? Otázka. No takže? To stačí, keď použijem vylučovaciu metódu, môj zlatý. No nech sa páči. No. Al Pacino to není, to je ten hudobný skladateľ. Robin Williams to je ten spevák. No. Nie? No potom Richard Chamberlain to je minister zahraničných vecí. Anglická však? Nie? No. Tak ostalo už len D, Pročko. Aj ten názov, Vtáky v trni, to len Pročko môže vymyslieť. Áno, no, tak ste si istá? Áno. Označíme teda D. Označte. Pročko, áno. Je to áno. Vaše definitívne rozhodnutie. Definitívne. Ja vám to teda poviem. Áno, to. Správna odpoveď je... Ale už nenaťahujem ten miliónik, no. C! No. Musím povedať, že je naozaj škoda, že tu nemohol byť pán Traubner, pretože je to jeho obľúbený film, Taký v trni. Kde ste boli doteraz? No ja som bol vo vestibule od 7 hodiny. Ale taká pani produkčná prišla mi a povedala, že minimum do 9 je to tu bude obsadené. Takže som išiel domov na večeru. Počkajte, aká produkčná veď? No taká v ružovej blúze, taká fúzata, pekná. Pani Mária! Ja ju zabijem. Ježiš! Palinko, to odkiaľ máš tú pištol? Od Mirka. Tak ale, to nemyslíš vážne? My sme tak krásne spolu spievali. A však ešte to. Pane Bože, je tu nejaký doktor? Samozrejme. Tak, dámy a páni, a to už je záver nášho hviezdného milionára. Videli ste sami, že o vzrušenie v ňom nebola núdza, tak nás sledujte aj na budúce. Určite v tom budeme pokračovať. Dovidenia.
Kartu poistenca máte, prosím? $20 Nemám. No a je teda vôbec ešte nejaká šanca na záchranu? No, puls má slušný, dobrý, ja myslím, že áno. Ale čo? Dobre. Tak sa dám.